No, takže vítame vás, ako už to točíme druhýkrát, lebo sa nám stala taká nepríjemnosť, hej. Točili sme to včera večer, už tma. To je bulharská taška, No, kámo. čo mňa to tak zaujíma. Proste, natáčali sme to a proste, čo sa stane? Strihal som to vyše hodiny. Pekne, malo to vyše 7 minút. A čo sa nestane, keď to idem dávať na YouTube? Tak sa mi to vymaže. Ja kebyže mám lano pri sebe, ľudia, sa obesím normálne, hej. Takže, bolo to o tom, že sme tam tiež žrali čili. Ale to bolo, že brutálne čili. Mne to čkalo. Ja som reval úplne, oči mi slzili. No a tak dneska dáme také repete. Máme tu zaváraný peperón. Peperoni. Domáce. Peperoni. Moje. Ideme to zožrať. Uvidíme, čo sa s nami stane. Jak fried chicken. No, dáme si po celom, hej. Vyber takého krásavca. Takže mňa? Krásavca. A červeného či akého? Hej. Potrhneme stopku. Krásny. No. Krásny zvuk. Už teraz tak na... No a tam si to oblízol, otoč to. Môj dých to má nejaké. Tam si to oblízol. Boha. No, na zdravie. Inak nás vyštípe na bríčky, lebo keď budeme srať, tak ja si budem liať mlieko do ryti. A fajnové. Strašne veľa jadierok to má. Kámo, mne to vôbec nesýpe. Ani mňa. Kde sme to dali? Výpadla. Haha, dáme zeleňáka. Ale Už je to tady. je to tady. Ideme si zobrať niečo napísať tam. Ideme dať zeleňáčka. Čo je? A že neštípe. Tu čo máš? Však ale... Ty spako. Amo! To je v pohode už. Zajem to baraním rohom. Ty dám. Kurva. Fajnové. Troška suché. Napiješ sa. Napij sa prvý. Na zdravie. Čo si? A čo je Čo to? si? Není mlieko. To si pako. To si čo robíš srandu? To si robí srandu. Kamo. Fail jak nikdy. Není mlieko, aspoň bažan. To nám bude tak vyklidní. Taký vodňaj. No. Jak tam máš matony? Kámo, včera som sa dogrc... No, takže my sme to zožrali. A Jop. dalo sa to. Fajne to No bolo. a chceme, neviem, tak povedzte, že informácie, kanály. Čo? Nie. Troška sme sa nezhodli. A no, že čo budeme točiť? Vysvetli. Budú aj pranky, hlavne challenge budú. A vlogy tiež budú. A ešte na Silvestra, také vyrábanie petárd. A to dia. Pyrotechniku. Hlavne si zabudol, to musí byť toto akože to
to nesmie chýbať na našom kanáli. Anály. Proste my sme takí maniaci, že to budete vidieť, to proste Silvester To. špeciál. To ako ideme, zapalujeme, tak to hádžeme do kapúc, aj piráty. Tento minulé Megu hodil kamoš. Takú Megu, to bol len pirát obyčajný. Pirát? Ja, to v Ej. pohode. To také Allah Akbar videa. Troška Že na závod bloknú nás. odpalovali tržnicu, to tam možno ešte hodím, ak to nájdem to video, ja vám to tam hodím, alebo ešte aj spievanie v krčme, ako sme spievali v krčme na Slovensku, ja to tam dám, To radšej nie. dáme to tam, no. No ak sa ti video páčilo, daj like, odber Aj ak sa ti nepáčilo, tak daj like. a ešte nejaký pekný komentár, z ktorého zvlhneme, nám môžeš napísať. A do komentu píš, aké videá by sme ďalej mali točiť. No. A také nápady na challenge, alebo také niečo, môžete dať. No. Čo také jo? To z tohto videa všetko a ideme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čau. Okay. Allah Akbar. Fokus číslo 1. Na jej čiernej zemi, čo pôjdem domov, cestu znám. Nechala ma žena, s tromi malými deťmi z doma. Nechala ma žena, s tromi malými deťmi doma. Blablabla. Ako sa grilluje rožok po Dubravícky. Ty si buďka. Takto štia ženy. Vaginálne prdy. Marko, poď sem, tak ťa uštím. Fakt je.